Takže čaute, čo vydá, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 Headliners kontente. Dneska tu máme stredu, čiže by nás malo čakať samozrejme nový Team of the Week. Už som videl nejaké líky, že tam nebude vraj žiadny Headliners hráč, takže EA zase robí to, čo veľmi rada robí, že proste nedajú tam žiadnych One Stop Watch hráčov, žiadnych Headliners hráčov, kým môžu. A napríklad Klaus mal Man of the Match, udržali čisté konto, prihral na víťazný gol, vyhrali 1-0, ale keďže Klaus je v SBC ako Headliners card, tak proste sa na ňo vykašľali. Ale keby to bol hociaký iný hráč, že mal tento istý výkon, tak ho tam samozrejme dajú. Takže poďme sa pozrieť, kto tam bude, tuším nejaký Mark Kynos a tak ďalej, a uvidíme, že či aj niečo iné nás čaká dneska okrem toho. Takže určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu, díky moc za podporu na tomto druhom kanáli, no a poďme sa na to pozrieť. Ok, ešte sa nám to tu nerefrešlo, mali by byť aj nové strieborné hviezdy. No, sú tu, ok, strieborné beštie, tu máme zase 55 kapek, klasika, rovnaké požiadavky ako vždycky, a strieborné hviezdy sú, ok, máme tu ďalšieho headline zrača, čo je celkom cool, každopádne je to Modest. Ako je to steel karta, takže nemôže od neho očakávať žiadne zázraky. Není to moc dobrá karta, trojvidičkové skilly, aj weak foot, 187 cm, staty sú veľmi priemerné, ale hovorím, je to silver karta, takže nemôžeš čakať samozrejme žiadne zázraky od toho. Takže toľko k nemu. V milníkoch nám nevyšlo tuším nič nové a v udalostiach tuším tiež nemáme ešte nič nové. OK, poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či nám vyšiel nejaký hráč alebo niečo. A áno ľudia, máme tu Showdown SBC, ktoré už tiež boli líknuté nejak pár dní dozadu. Bohužiaľ proste všetko už je teraz pomaly líknuté, kámo, bez randy, všetko je líknuté už pár dní dopredu. Hovorím, radšej by som bol, keby to tak nebolo, ale proste jednoducho, keď sleduješ Twitter, tak si to proste nemôžeš nevšimnúť, takže som o tom samozrejme vedel. No a máme to tu Luis Muriel a Matteo Darmian, takže pozrime sa na to. Takže je to medzi Bergamem, Calciom a Internem. Á, takže počkaj. Muriel, on hrá v Atalante. Bergamo Calcio je Atalanta. Dobre hovorím, či som úplne mimo? Počkaj, tu si chcem pozrieť. Muriel hrá za Atalantu, nie? Ak ho nehovorím blbosť. Jop, za Atalantu, ok, takže to je Atalanta. Dobre. Už som si išiel povedať, že kamo, Bergamo Calcio to je čo, nejaký zostupujúci tým, že to asi nemajú šancu proti Interu. Tak či tak, no jasný favoriti sú asi Inter, predpokladám. Tu tuším vedú, séria, ak sa nemýlim aktuálne. Takže uvidíme, aké budú požiadavky na Muriela. Každopádne, Muriel vyzerá dosť solidne. 179 cm, vyšší stredný vrkrytý, je to pravák, štovidičkové skilly, aj weak foot, veľmi dobrá pace, veľmi dobré strely, OK prihrávky na hrot, dosť dobrý dribbling a fyzická sila je celkom fajn. Ak by náhodou dostal plus 1 alebo nebodaj plus 2 upgrade, táto karta by bola dosť nechutná. S plus 2 upgradeom by bola táto karta fakt akože neuveriteľná, mala by nejak 94 pace, 90 strely, 83 prihrávky, 93 dribbling, 79 fyzickú silu, to už by bolo niečo, to už by bolo akože dosť zaujímavé. A akože aj takto už vyzerá tá karta dosť dobre, jeden z najlepších rotov v sérii, aby som povedal. Neviem, či tam vôbec máš niekoho lepšieho aktuálne, takže ak hráš napríklad sériá, tak akože toto môže byť dobrá možnosť. Dva segmenty po tebe chcú. Oh. Okej, dobre, už mi dali veľkú nádej, že ty kokos, to bude nejaké lacné, nie? Je tu 86 rated squad s totové hráčom, takže to nebude lacné, teraz sú aj totové hráči dosť drahí kvôli tej SBCčke, čo vyšla včera, 85 plus krát 3 pack. Každopádne, okej, akože, neviem, či to bude úplne super, nie som si istý, pozrieme sa na Foodbin, koľko to bude stať, neviem teraz to vypočítať, neviem, aké máme varianty vlastne na hrote, ale akože tá karta je fakt solidná, hej, tá karta stojí za to, ale uvidíme, že koľko to bude stať teda tá SBCčka. No a potom tu máme Mattea Darmiana, ktorý podľa mňa, keďže Inter je proste favoritom do zápase, by som povedal, tak bude mať asi väčšiu šancu dostať upgrade. Má stredne vyšší workrity, 182 cm, trojvidičkové skilly iba, ale má 5-vidičkový weak foot, čo je celkom nice bonus na krajnom obrancovi. Má dobrú rýchlosť, nič moc strely, ale to je jedno, prihrávky, OK, dribbling, OK, obrana dosť solidná, fyzická sila tiež môže byť. Je celkom fajn, bude to asi jeden z najlepších pravých obrancov v sérii A, s plus 2 upgradeom by bol dosť dobrý. Ale toto není až taká nejaká výrazná karta, ktorá ma úplne zaujala, že OMFG. Akože asi je to najlepší pravý obranca v sérii A, ak náhodou na niekoho nezabúdam, ale snaď bude dobre nacenený, snaď to nebude nejaká drahá karta. A chcú po tebe 82 a 86, takže požiadavky sú úplne totožné. OK, mne sa asi viac páči z týchto dvoch Muriel, by som povedal skôr. Darmian je taký trošku nudný, alebo jak to povedať, akože má dobrú kartu, ale proste pravý obranca s týmito statmi, hovorím, to proste vieš zohnať, že ako keby pravý obranca pre mňa nie je až taká dôležitá pozícia a myslím si, že tam vieš kúpiť keď tak nejakého kvadrada alebo niečo a bude to podobné. Ten Muriel sa mi skôr viac páči, každopádne zas Inter sú favoriti, by som povedal, takže bude to zaujímavé, uvidíme koľko teda budú stať, pozriem sa na Foodbiny, ak to aktuálne vychádza, keďže trošku išiel fodr hore. Okrem toho, vyšlo ešte niečo, vyzerá, že asi nie. Jo, toto tu bolo všetko. Jo, to je všetko, takže dneska
Nám vyšli iba títo tu hráči, očividne, ale to je celkom nice. To je celkom nice, vyšli nám dvaja Showdown hráči. Celkom zaujímavé, že to dali takto v strede týždňa, väčšinou Showdown SBC dávajú tak piatok alebo nejak tak. OK, takže to je všetko v rámci SBC. Pôjdeme sa pozrieť na nový Team of the Week. Uvidíme, že kto tam teda je. Tuším, že som tam videl Marquinhosa. A neviem, že či ešte niekto dobrý, či to bude stať za to. Fakt už sme hrozne dlho nemali žiadnych, že dobrý toto, tak snaď tam bude viac zaujímavých hráčov. Ale mám pocit, že to asi nebude zase nejaký super toto. No nič, už ho tu vidím. Tak sa poďme pozrieť. OK, no neviem, čo si o tom myslieť na prvý pohľad. Čiže máme tu Aitora, to je nič. Marquinhos, ten bude najdrahší hráč v tomto TOTV, predpokladám. Potom je tu Theo Hernandez, ten bude asi hneď za ním. Ten bude dosť dobrý. Bastony je dosť pomalý, takže bohužiaľ nič nebude môcť stať. Liner nebude nič stať. Savic tiež nebude môcť veľa stať. Má samozrejme Winter Wildcard kartu, ktorá je oveľa lepšia, takže táto nebude mať veľkú hodnotu. Tchouameni bude niečo stať, lebo jeho First Inform karta bola veľmi, veľmi OP a veľmi obľúbená, takže niečo stať bude, ale asi nie nejak veľmi veľa. Bellingham tiež asi nebude úplný discard. Oyarzabal iba rating, Berardi iba rating, Andre Silva iba rating. Kámo, neverím, môj Andre Silva, ktorého som spravil na začiatku roka, wants to watch, dostane upgrade. Wow. OK, Benitez nič, Raum nič, Bellerin nič, nič, nič. A Under je feature TOTV hráč, takže nič extra. OK, no neviem, čo si mám myslieť o tomto TOTV. Chcem otvoriť svoje TOTV peky, ja stále neviem, kámo. Ja neviem, akože není to zlý TOTV vyslovene. Ale tiež to nie je nejaký zázrak, hej, proste hovorím, už hrozne dlho čakáme na nejaký poriadny TOTV. Hej, tento TOTV je taký, že minulý TOTV tam bol len Kante a okrem toho nič extra, predtým TOTV tam boli pár, bol Hakimi a tým pádom, a tým to tak končí, veď ostatní boli nejaké tie vysoké ratingy, predtým tam bol Leva De Bruyne a okrem toho v podstate dá sa podať nič, možno ešte Upameka, no ten bol možno taký posledný, že OK celkom TOTV, no ale fakt taký posledný fakt, že dobrý TOTV bol tý kokos asi TOTV 10. To bolo fakt, že OK, Messi, aj Kante, to bolo dosť nice, takže bohužiaľ sme sa nedočkali zase nejakého perfektného TOTV. Fakt ma hrozne mrzí, že tam nedali toho Klausa, ale proste dalo sa to čakať, lebo hej, to headliner hráč v SBC, takže ho nechceli hneď upgradenúť. Každopádne, poďme sa pozrieť na toto všetko, takže noví hráči. OK, môžeme sa pozrieť na Bodesteho len tak for fun. Hovorím, není to moc super karta. Ako dostal pekný upgrade, aj keď rating sa mu dostal vlastne rovnaký, môže ešte dostať upgrade samozrejme. Neviem, ako by sa to upgradelo, ale asi maximálne na 74, nie som si istý. Ďalej, no, poďme sa pozrieť asi najprv na tieto tu dve karty. To sú asi karty, ktoré chceme vidieť ako najskôr. Čiže, už tu máme aj nejakú približnú cenu. OK, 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 OK. A vidíte, ten Muriel je dosť lajkovaný. Aj ten Darmian nevyzerá zle, takže nevyzerá to zle na prvý pohľad. OK, dobre, pozrieme sa, že koľko je teda 86 rated squad. Čiže 86 rated squad bez informu je 114 000, s informom to bude nejakých 130, plus je tam 82, no to bude vychádzať na nejakých tých 150 000. Takže 150 000, to fakt neznie úplne zle, máme tu za to ešte aj dva peky. Ešte aj 30k pek dostaneš naspäť, takže sa ti vráti minimálne nejakých 10 000 coinov. Jo, túto SBCčku vieš spraviť za 130, 140 000. OK, a môže dostať samozrejme ešte plus 1 alebo plus 2 upgrades. Takže Muriel sa mi dosť páči, dostal... Čo dostal? Dostal 3, 4, 5, 5 rating boost. Dostal 3 pace iba, 5 dribbling, 4 strely, 6 prihrávky, 5 obranu a 10 fyzickú silu. Takže je nájsť, že mu staminu boostli, lebo tu mal veľmi zlú. Takže to je celkom nice, skilly, weak food má rovnaké. A akože vyzerá to ako veľmi solidná karta. Môžeš ho teoreticky zahrať hocikde v útoku, okrem možno SOZ-ka prihrávky nemá úplne ideálne, alebo má náhodou v pohode, ale dlhé prihrávky sú trošku mínus, takže asi by som ho nehral na SOZ-ku, ale okrem toho môžeš ho kľudne zahrať aj na krídle, lebo dáš na neho Hulk, Hamstel a máš vybavené. A na hrote čo na ňo dáš? Tiež Hulk? Asi hej čo. Dribbling má dobrý, engine neviem, že či by som ho nepotrebuje. Asi skôr nie, asi by som sa priklonil k tomu Hulku. Maximálna pace takmer, veľmi dobré strely, solidná fyzická sila, dribbling má už sám o sebe dobrý, prihrávky ti vystačia takéto na hrot. Táto karta vyzerá fakt ako jeden z najlepších, ak nie najlepších hrot v série A, možno okrem Dina Taleho, ak ho rátame. Takže pozrime sa na to len tak schválne. Ježiš, prečo som dal La Ligu. Séria hroťáci. OK, zabudol som na Ibrahimoviča, sorry, ale to je úplne out of range, to je proste taká drahá karta, že to nemôžeme vôbec prirovnávať. Môžeme sa pozrieť napríklad na Dina Taleho, hej, s ním si to môžeme porovnať a okrem toho, všetko sú SBCčky, kámo, toto tu. Tu Besrandy, tu máš napríklad Koreu za 35 000, to je možno taký najlepší hrot z trhu, okrem Ibru a Dina Taleho. Takže počkaj, to si chcem len tak prirovnať, čiže pozrieme sa napríklad na Koreu, hej, a pozrieme sa
napríklad na toho Dina Taleho. To sú tak pre mňa najlepšie porovnania a dá nám to taký prehľad, že či to stojí za to alebo nie. Čiže všetci majú rovnakú weak foot, on je najlacnejší, on je najdrahší, on je tak v strede. Pace má najlepšiu Muriel, strely má najlepšie Dinatale, ale hneď za tým Muriel. Prihrávky má najlepšie Dinatale, potom Korea, potom Muriel. Dribbling má najlepší zo všetkých Muriel, potom obrana je jedno a fyzickú silu má tiež najlepšiu zo všetkých Muriel. Takže oproti Koreovi je to rozhodne lepšia karta, akože tie strely najmä sú veľký rozdiel, by som povedal. Jo, ako je to lepšia karta určite oproti Koreovi, by som povedal. Aj keď Korea nevyzerá úplne zle, nemôžem povedať, že toto za tú cenu not bad, ale je dosť taký vysoký, nemá úplne ideálne work rate, takže myslím si, že jeho môžeme vyradiť. A oproti Dinatalemu by som povedal, že je to vlastne akože len možno o trošku horšia karta, ak nie takmer to isté. Stráca vlastne len na strelách a pri hrávkach, ale zase má oveľa lepšiu fyzickú silu, má lepší trošku dribbling, trošku pace. Počúvaj, toto je veľmi dobrá varianta, napríklad Dinatalemu, jediný mínus na ňom samozrejme máš to, že nelinkuje ti, nestrong linkuje ti so všetkými. Takže povedal by som, že 150 tisíc je podľa mňa také akurát na cene, nie? Keďže on stojí 360 tisíc. Jo, ja si myslím, že je to celkom pohode. Myslím si, že to není vôbec zlé. A samozrejme ešte vôbec nerátame s tým, že môže dostať plus 1 alebo plus 2 upgrade. Keby dostal plus 2, tak vlastne statovo už možno bude aj lepší ako Dinatale celkovo. Takže ja si myslím, že 150 tisíc za Muriela, ak hráš seriál squad, ako ho tam vieš linkovať, tak veľmi dobrá cena. Myslím si, že je to dosť férovo nacenené. Asi najlepší hroťak, ak nemáš Dinataleho v sérii A. Okrem toho asi fakt najlepší hroťak, okrem ešte Ibrahimoviča, ktorý je úplne miliónový hráč. Takže Muriel sa mi dosť páči za túto cenu, nejakých tých 140-150 tisíc, jo presne tak. Takže ten vyzerá fakt dobre. A ďalej tu máme tohto Darmiana, ktorý tiež nevyzerá zle. Dostal poriadny upgrade, 21 pace, 16 fyzickú silu, 11 prihrávky, 8 dribbling, 8 obrana a 5 strely, tiež stojí vlastne toľko isto. No a hovorím, dáš na ňo skálu Hamstyle, keby dostal plus 2 upgrade, tak to vlastne bude bez randy asi pravý obranca, ktorého vieš zahrať podľa mňa aj do TOC. Jo, keď dostane plus 2 náhodou, čo je celkom možné, by som povedal, počkej, sválne sa chcem pozrieť, Inter, že jak sú na tom Atalanta, vôbec neviem. Dáme si program. A pozrieme sa tuto, aké sú kurzy na nich. Jo, Inter sú favoriti, ale zas hrajú vonku. Hej, hrajú vonku, takže to treba brať do úvahy. A v tabuľke, jo, Atalanta je štvrtá, Inter je prvý, majú super formu, takže očakával by si skôr výhru od Interu. Možno by som to videl na nejakú takú remízu. Takže oni sú asi takí mierni favoriti. Každopádne, no, Darmian s plus 2 upgradeom by bol dosť zaujímavý, fakt. Pace by mal vlastne max, dá sa povedať, obranu by mal super, fyzickú silu by mal super, dribbling by mal fajn, prihrávky by mal fajn, fakt, to by bola vlastne už karta, ktorú môžeš zahrať do konca Team of the Season, alebo do TOC proste minimálne. Hej, veľmi mi to pripomína takého Zambrotu, by som povedal, taký baby Zambrota. Jo. Ale za Zambrota má lepšie skilly, není o toľko drahší, keď si to zoberieš, ale zase má horšiu obranu, lepší dribbling, lepšie prihrávky. Toto je také trošku ťažšie na povedanie, že či ten Darmian vyslovene stojí za to. S plus 2 upgradeom by bol lepší ako Zambrota, okrem skillov, ale takto neviem, že či radšej už nenašetriš na toho Zambrotu z marketu, keď sa na to tak pozriem, lebo je to zároveň aj ikona, vieš. Čiže pozriem sa ešte do série A, aké tam máš varianty vlastne. Máš tu Dumfriesa, ktorý není moc dobrý, máš tu Quadrada, ktorý je fajn, máš tu Florenziho. OK, toto sa chcem ešte pozrieť, takže Florenz je veľmi lacná možnosť, je horší ako Darmian, jo, je horší, ale zas nie o toľko a je oveľa lacnejší, je 10 krát lacnejší, takže to treba tiež zobrať do úvahy a potom Quadrado tiež není o toľko horší vyslovene. Takže ten Darmian asi není úplne ideálny, myslím si, že jeho mohli dať možno trošku lacnejší, ale chápem, že prečo ho nedali úplne lacnejšie, lebo zas Inter sú favoriti, takže asi preto to takto nejak nacenili, myslím, že to akože dáva zmysel, ale hovorím Darmian. Neviem, či by som vyslovene chcel dať 150 tisíc do pravého obráncu. Ako keby dostal plus 2 upgrade, tak asi by som to neľutoval, ale ak by zostal takto náhodou, tak neviem, či by to bola super investícia, lebo hovorím, asi už by som si možno priplatil tých 100 tisíc naviac a mal by som ikonu, ktorá je lepšia podľa mňa in-game, prípadne veľmi lacná možnosť je Florenzi, ktorý nebude o toľko horší, si myslím zas, že 10 krát menšia cena, 10 krát horší hráč to zas není. Takže ten Darmian je trošku taký, že neviem povedať úplne, že či by som fakt, že išiel do neho. Akože není to zlá SBC, není to zlá SBC podľa mňa, len neviem, či by som proste chcel dať vyslovene 150 tisíc za pravého obráncu. Ale ak máš náhodou full seria a squad, potrebuješ nejakého Taliana, nechceš Zambrotu alebo niečo z nejakého dôvodu, nemáš koiny na Zambrotu alebo niečo, tak Darmian není zlá možnosť. Hovorím, asi majú väčšiu šancu vyhrať, takže not bad. Každopádne Muriel sa mi z tých dvoch asi páči viac. Ten keby dostal plus 2 upgrade, tak by to bola fakt, že topka karta. Takže toľko k tomu. Dobre, poďme sa ešte pozrieť na rýchlovku na toto V.
môžeme kúknúť napríklad Marquinhosa, Tea Hernandeza, Tchouameniho, môžeme Saviča pozrieť a to je asi tak všetko z tých, čo ma tak vyslovene zaujímajú. OK, pozrieme sa na Saviča. Takže ja hovorím, dostal plus 2 na pace, plus 2 na strely oproti svojej predošlej informkarte, stále stráca oproti svojej v intervalkac karte 6 pace, 7 dribbling, takže to je veľký rozdiel. Jo, vidíš, tento tu proste agility balance boost je fakt velikánsky, takže táto karta bohužiaľ, vidíš, nebude proste nejaká super drahá alebo niečo. Ďalej nás čaká Tchouameni, ten som zaujímavý, koľko bude stať. Počkaj, on je fakt extinct? No way, že za neho ľudia dávajú 200 tisíc, on je fakt taký OP in-game. No nič, dostal plus 3 pace, plus 3 stely a zvyšok dostal plus 2. Táto karta stále stojí 22 tisíc. To mi nehovor, neni možné, aby stalo toľko. Neni možné, to si musím hovoriť na markete. Počkaj. To sa mi nechce veriť, že za túto kartu dáš teraz v januári toľko. To fakt nie. To fakt sa mi až nechce veriť. No way. Ukáž to sem. No dobre, už je tu. No a ľudia za neho koľko sú ochotní dať? Čo nejakých? 70k? To by už dávalo väčší zmysel, no. Hej, Foodmin to má iba nejaké bugnuté. Jo, vychádza sa, že bude stať asi nejakých 50-60k aktuálne. OK, dobre, to už dáva smysel, som si hovoril 200k za toto, to fakt nie. Ale akože je to celkom dobrá možnosť do francúzskych skladov. Hej, keď proste potrebuješ Francúza League One, není zlý ako SDZ-ko, prípadne ako SZ-ko, môže byť celkom v pohode stále. Ďalej, Theo Hernandez, možno najlepší francúzsky ľavý obranca v hre. Stojí okolo 300 tisíc, táto teraz skrešla trošku. Dostalo proti nej plus 2 strely, plus 2 obranu a okrem toho plus 1 na všetko. Táto karta je úplne super. Neviem ani čo na ňu dáš, či skálu alebo sentinel, jedno z toho. A máš vybavené, ty vole, ani neviem. Neviem, čo by som na ňu dal. Možno skôr skálu. I don't know, je to jedno proste. Táto karta je úplne super. Máš to tiež, tento obranca ti vydrží v podstate aj do toc, by som povedal. Tento ľavý obranca, ak ti napríklad padne ako červený alebo niečo zo Fuchems. A potom najdrahší hráč v tomto toto bude samozrejme Marquinhos, ktorý nechápem za čo dostal toto, lebo tuším oni remizovali 1-1. Nedal tuším ani gól ani asistenciu, ale Marquinhos sa tu dajú, ale Klausa nie. Proste EA. Takže tak. OK, takže je to vlastne rovnaká karta ako toto. A táto vlastne je lepšia, lebo strely sú úplne irrelevantné a dribbling a prihrávky sú trošku viac dôležité, takže je to v podstate takmer to isté ako henta karta. Oproti svojmu predošlému informu dostal plus 2 na prihrávky a dribbling, okrem toho je to proste plus 1 na všetko. A oproti tejto stráca už iba jednu obranu, jeden dribbling, jednu pace a jedny strely. Takže je to super samozrejme karta. Takže neho pravdepodobne asi čo Shadow, prípadne Skálu a máš z neho samozrejme super obrancu, ktorého vieš aj dobre zlinkovať, keďže Brazilčan, PSG, League One, takže tak, takže to bude najdražší hráč v TOTV. Každopádne TOTV celkovo, no neviem čo si mám o ňom myslieť, že či chcem napríklad otvoriť svoje TOTV peky na to, netuším, ten minulý TOTV stal koľko? Milión, ale tam bol vlastne len Kante a okrem toho nič, tu je to také trošku viac rozmiestnené, máme tu Marquinhosa, Tea Hernandeza a potom ešte pár hráčov, ktorí niečo budú stať okrem nich. Neviem, dáte mi v komentároch, že tí, čo ste tiež šetrili TOTV peky už dlhšie, budete otvárať na tento TOTV, nebudete, čakáte? Napíšte mi do komentárov, že čo budete robiť vy a ja sám fakt ešte neviem. Každopádne, to bude všetko na dnešný content, myslím, že sme to všetko čekli. Shoutdown SBC by som povedal, že sú celkom nice dneska. Team of the Week je taký nič extra, taký priemerný a toľko asi k tomu, takže napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o dnešnom kontente, či budete robiť niekoho zo Shoutdown SBC, prípadne koho, alebo obidvoch. A vidíme sa niekedy na budúce, pravdepodobne zajtra. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.